Takže to je ta chvíle, co nás to hodí na... Na pro... Máme... 21. krát a páni a dámy, toto je chvíla, keď je prekonaný svetový... V této chvíli už prešiel viacej, ako je platný svetový rekord. Aby sa to stalo oficiálne, samozrejme musí uplynúť tá 60. minúta. Bažík, daj napiť trocha, bažík. Tam svidek. Bažík, daj napiť trocha, bažík, nie. Bufet! Svitek! Bufet! Takže srdečná gratulácia. A ešte tu okuliárky, aerodynamické Karol dá dolu. Karol. Okuliáre, tak my ti chceme pozrieť do tu. A šťastných očí. Takže Karol, gratulácia aj pána Budka, ktorý mu odštartoval tú hodinovku. Je to ozaj úctyhodný výkon, sklávam klobúk dola. Okrem toho sa podarilo teda prekonať aj ten svetový rekord. Ten má hodnotu 13 660 metrov. Požela. Oficiálne hodnota slovenského rekordu je 18 167 metrov. Takže... Pána primátor... Arifar... Odovzdal oficiálny certifikát. Ešte raz, bolo to vysiť hodný výkon a postavili ste vartu vysoko, kde čo prekonal.